vstup, potom poviem 3, 2, 1 a zapískam. Čiže štartuje sa na zvuk alebo hvízd píšťalky. Idete 2 kola, nezabudnite. Do posledného kola, keď budete vchádzať, sa vám bude zvoniť. Môžeme štartovať? Počuli ste ma všetci? Dobre. 30 sekúnd do štartu. Pripraviť sa. Pozor. Ďakujem ti, Ričo, takže videli sme štart pretekov mini chlapcov a dramaticky hneď v podstate na jazde do prvej zákruty, kde bola asi trojica alebo štvorica pretekárov na zemi, takže zvládli to, tam veľmi promptne teda zaskočili aj rodičia, pretože to, ako to vyzeralo, ako keby tie deti ťahali spred idúceho vlaku, lebo teraz ten peloton išiel a len som videl jednu mamičku, ako strhla syna tesne opäť tými bicyklami, takže mali rýchlosť, akurát už naberali teda na konci tej rovníky, takže žiadna sranda, dnes sa naozaj preteká. Jedno dievčatko som tu videl, ako tu asi 15 minút dýchčalo na zemi a ju za nohy zdvíhali, asi tam nejaké krče a problémy s dýchaním mali, takže tie deti oni proste idú naplno, že nie sú to len také nejaké preteky, že sa ideme povoziť po ihrisku, idú naplno, bojujú a to sa nám páči. No a poprosíme z milých dievčat štartovku 326, potrebujeme ťa teraz na stane rozhodcov 326 z milých dievčat, prosím ťa, prídi sem. Neviem tvoje meno, lebo štartovke sa nenachádza, takže 326 na milých dievčat a poprosíme ťa sem do stane rozhodcov. No a čo je teda už akože pomerne dosť podstatné, tak máme teda na trati tých chlapcov, ktorí idú 2 okruhy a už vidíme Petra Sagana v tempe, ktoré nie je veľmi jemu vlastné, ale absolvuje, ide teraz proste tak, aj možno preto, že musí to prispôsobiť teda deťom, takže Peťo prechádza na zadnom kolese do záverečnej pasáže a za ním už je zatiaľ s jemným náskokom chlapec, ktorý priebežne teda vedie v tejto kategórii. No a uvidíme, že kto to bude, tak pomaličky zbystrite pozornosť, lebo o chvíľočku ich už máme v tomto priestore. Štartovať cieľa v kategórii milých chlapcov. Zatiaľ takým najagresívnejším dravcom dnes na trati hneď za Petrom Saganom, pretekár, na ktorom meno som zvedavý. Tak dosť podľa tých informácií strate, ako tam môžete vidieť, neviem, ale je to 400-ka, Miško Šíchta zatiaľ je teda prvý, on aj štartoval teda s touto číslicou 400, Martin Čan by mal teda do jazde prvého kola viesť pretekov detskej túr Petra Sagana, ktoré sú aj so Saganom, ale sranda, že Peťo dneska bez nároku na honorár maká. No, takže prvý je Sagan, ale to nesúťažne, tu je Petera so 400-kou, Miško Šíchta. Ešte jeden okruh, ale poriadne tempo napalil, ako hovoria cyklisti, ten asi ide podlahu. No a za ním, kto je druhý za ním? 437, to odkiaľ tam vyskočil teraz. Matej Tomáš na druhú priečku, tu je súboj o druhé miesto medzi Filipom Kazárom a s 318-kou, tam už atakuje a stíha Edko Milo z Bratislavy. Takže Matej Tomáš, napriek tomu, že má
štartové číslo nižšie o 37 pozícií ako Michal Šipka, tak zatiaľ je priebežne na druhej pozícii. To znamená, že naozaj 36 priečok poskočil dopredu po prvom kole, ale ešte nič ani v jeho prípade nie je rozhodnuté, pretože taká istá vzdialenosť je ešte pred ním. No a pohľad do priebežného poradia detskej klub Petra Sagana v kategórii mini chlapcov znamená, že líder dnešných pretekov Michal Šifta má tiež zarobené ako celkovo tretí muž v rámci dnešného dňa Tour, teda na zlatý hetrik. Výborne, Maťo! V úvode seriálu, pretože vyhral tak ako v Lučenci a Žiari a dnes teda má nakročené na to, aby zaobjavil bodové skóre na najvyššie možné po troch pretekov. No a za ním je teda Filip Kazár, ktorý má bodov 35, stráca 2 body. Alebo teda prepáčte 37 bodov, stráca na 50 podstatne viac a potom Alexander Dohnálek 35 bodov na 3. pozícii a Lukáš Gardian je 4. 31 bodov, takže tak, ale tam už je Peter Sagan, ktorý opäť prichádza. Ešte niekoľko desiatok metrov do cieľa aj pre neho. No a vyzerá, že za ním sa zatiaľ nič nezmenilo. Vyšlo zvoní od ušu, musí, aj keď už nič nepočujeme, ale nevadí, dáme to, čo by sme pre tie deti neurobili? No tak čo, Michal Šipka, vyhráš dnes do tretice, alebo to bude niekto iný? O chvíľočku ten rebus rozústneme, pretože už vidíme približovať sa neustále viac a viac Sagana a čelo pretekov v kategórii mini chlapcov. Ak sa vám páči Petrov dres Tinkofu, pretože nenosí ten majstrovský, keďže na horských bicykloch nie je svetovým šampiónom, ale je tým juniorským, ale nie už úradujúcim, tak v podstate ten z cesty dúhový ani nenosí teraz na horákov, ale samozrejme niekde zbierke ho má. No a venoval niektoré kusy oblečenia aj do tomboly, ktorá nás dnes nabitá čaká v záverečných minútach celkovo nášho dnešného podujatia po vyhlásení výsledkov. Prvá cena bicykel, netreba na to zabúdať. No a tu je už Peter Sagan a za ním je víťaz dnešných pretekov Michal Šipka! Symbolicky s Petrom Saganom takmer naraz prekli cieľovú pásku. Miško Šipka vyhral. Toto by mal byť muž na druhej pozícii. Áno, je to tak. 437. Matej Tomáš, strieborný dnes. Dokázal naozaj vyskočiť vysoko na to, ako hlboko, alebo odkiaľ štartoval, pretože mal štartovku 437. Začínali sme číslom 400. No a 400 jednotku ľudia sa do cieľa má Filip Kazár a ten je bronzový. Všetko jasné a podstatné nástupne víťazov zo 418. Ďalší poradí Ed Komilo, ktorý len tak krútil hlavou, pretože vie, že Svetom Jure mu ušla medaila. Ale aj Lukáš Gardian bojuje, pozrite sa, 5. miesto, krásny súboj ešte na páske. S Kupkom Zanickým dvaja Žilíčania si to rozdali v absolútnom závere dnešných pretekov, teda tejto kategórie. Ale aj o pozícii 7-8, myslím, alebo 6-7, takisto nie 7-8. Aj o nich bol záujem. A v prvej desiatke chcú byť aj ďalší pretekári, ale je tam zo 413 Jakub Pastva, ten je z Čadce.
Takže stupeň víťazov jednoznačne obsadený. Najkrajší súboj bol od 5-6 pozíciu, možno aj to 4. miesto, a tam je napokon Edfordilo, takže veľmi pekný súboj v kategórii, ktorá patrí k ozdobám detskej túr Petra Sagana. Dnes sa to potvrdilo. No my budeme už dnes len ako keby násobiť počty okruhov, ktoré absolvujú jednotlivé detičky, pretože teraz pôjdeme na kategóriu mini. Tam máme dievčatá, ktoré absolvujú 3 okruhy, ale čo je sranda, tak chlapci rovnaké 3 okruhy. Takže dneska to je v podstate, čo sa týka chlapcov a dievčat, mužov a žien, veľmi zrovnané a nemajú na výber, nie sú tam žiadne úlavy. A to je dobré, no nech si naozaj užijú naplno. Výborne! Tá informácia o zadnej bráne v tomto areáli stále platí, pretože je tam ulomený pán, dále, čo sa pozerá.